Víťaz druhej skupiny FC Čierny terier s katalogovým číslom 561. S katalogovým číslom 742 nastupuje víťaz tretej skupiny FC Škótsky terier. Štvrtou skupinou FC vyhral trpazličí hrubosrstí jazvečí. Jeho katalogové číslo je číslo 896. Víťazom piatej skupiny by sa stal i s katalogovým číslom 982 sibirský husky. Nastupuje aj víťaz 6. skupiny FCI, Roderský Ridgeback, jeho katalogové číslo je číslo 1060. 7. skupinu FCI vyhral nemecký krátkosrstý stavač. Poprosím nemeckého krátkosrstého stavača o nástup do záverečného kruhu. Víťaz 8. skupiny FCI nastupuje nám Flat-coated Retriever, jeho katalogové číslo je číslo 1224. Z 9. skupiny FCI nastupuje víťazný jedinec Lasa Apso s katalogovým číslom 1495. Len pred malou chvíľou 10. skupinu FCI vyhral afgánsky chod s katalogovým číslom 1578. Poprosím ešte raz, pokiaľ je tu majiteľ víťaza 7. skupiny Medzinárodnej kinologickej federácie, ktorým sa stal nemecký krátkosrstý stavač, na poslednú šancu nastúpiť do súťaže Best in Show. Nie. Dámy a páni, nastupuje taktiež nemecký krátkosrstý stavač, víťaz 7. skupiny FCI. Najúspešnejších jedincov tejto výstavy. Druhé z dvojice medzinárodných výstav Bratislava Dôdobnýho v 2010. Výstav, ktoré sa v predchádzajúcich 9 ročníkoch konali na výstavisku Inkeba Expo a v tomto roku sa vrátili na závodisko do Starého Hája v Bratislavskej Petržalke. Sledujeme posudzovanie víťaza prvej skupiny FC Klemena Pentetkovia. Čierny terier. Škótsky terier. Králičí hrubosrstý jazvečík. Sibirský husky. Sibirský husky.
wszystkie liczby. Niemiecki kratkosrdzki staracz. Víťaza spomedzi všetkých 10 jedincov, víťaza súťaže bez inšov vyberá pán Karol Reisinger z Rakúska, ktorý práve v tejto chvíli ďakuje všetkým vysávateľom 10 víťazov jednotlivých skupín FCI. Si zaradíme v tejto chvíli podľa veľkosti. A posledné finálové predredenie. Perpetuvia, Čierny terier, Sibirský husky, Rodecký ridgeback, Nemecký krátkosrstný staráč, Gretkovský retriever, Afgánsky krok, Škótsky terier, Rudosrstný králičí a zrečí, Lhasa Apso, dámy a páni, desiatka najkrajších jedincov, spomenúci takmer 1700 prihlásených psov a sučiek na túto výstavu.
rezervný bezní show, Čierny teriér. Dámy a páni, celkovým víťazom tejto výstavy, najkrajším jedincom druhé z dvoch bratislavských medzinárodných výstav Bratislava Duodenium 2010 sa stáva Škótsky teriér. V tejto chvíli už môžeme povedať, že výstava skončila. Výstava, ktorá je v rámci bratislavských výstav, výstavou najstaršou, pretože je pokračovaním národných výstav, ktoré sa konali pred niekoľkými rokmi, dá sa povedať desiatkami rokov, na tomto závodisku, ktorý je štátnom závodisku bratislavskom stanovnáli. Dámy a páni, poznáme teda aj víťaza tejto výstavy, rovnako ako poznáme víťaza výstavy včerajšej. Ja som veľmi rád, že ste vydržali v takomto hojdu.